Pri návšteve Bratislavskej záchrannej kinologickej brigády zistíte, že bez psíkov by to nešlo. Exotiku do chladných dní prinesie Ara modrožltá. Chovať ju môžete aj vy. Myslíte si, že sa dá žiť v symbióze s potkanom? Všetko uvidíte v dnešnom Zverinci. Vítajte. Filmov, ktorých pes zachráni človeku život, je veľa. Veľa je aj konkrétnych situácií. Viac vám o nich povie zástupkyňa veliteľa Bratislavskej kinologickej záchrannej brigády. Jirka, pri ktorých akciách pomáhajú vaši psíci? Záchranársky pes má svoje využitie pri prehľadávaní budov, ktoré sú zrútené napríklad po výbuchu plynu alebo po zemetraseniach. Ale na Slovensku je to najčastejšie pri pátraní po nezvestných osobách, ktoré sa stratia v lesných porastoch alebo v neprehľadných terénoch. Čo sa musí ten psík všetko naučiť, aby toto dokázal? V prvom rade je to práca s nosom. Psík vyhľadáva zavalené osoby alebo teda stratené osoby pomocou pachov a svojho nosa. A samozrejme musí sa naučiť ovládateľnosť, to znamená musí byť poslušný, tam kam ho psovod pošle, tam musí samozrejme ísť. Ďalej sa musí naučiť mať tú správnu kondíciu, lebo pri tom prehľadávaní tie plochy bývajú niekoľko hektárov, takže pes musí vydržať, behať alebo prehľadávať veľké plochy. Nie len teda na jar a na jeseň, keď je ideálne počasie, ale aj v lete alebo v zime. Takže my našich psov pripravujeme napríklad aj na prácu v lavinách alebo teda v snehových podmienkach. Takže z toho vyplýva, že ten psík má okrem toho základného vzdelania, tej základnej poslušnosti aj akúsi vyššiu školu odbornú. Presne tak, je to nadstavba. Tou základnou poslušnosťou musí prejsť každý pes, ktorý sa chce venovať záchrančine, to je vlastne alfa omega toho celého. No a plus potom sa nabalujú tie špeciálne práce, buď teda v ruíne, v lese, na stope alebo v lavíne, prípadne aj vo vode. Ako vám dá najavo ten psík, že prišiel k cieľu a našiel človeka? Pes označuje osobu niekoľkými spôsobmi, najčastejšie u nás sa používa vyštekaním, ale je tam možnosť aj prinášaním nálezky, to znamená, keď nájde osobu, tak chytí do papelky niečo, čo má zavesené na krku, uteká psovodovi oznámiť, že niekoho našiel a psovod dovádza. Ale to vyštekanie je u nás na Slovensku najpoužívanejšie. Čo musí vedieť psovod, respektíve čo musí vedieť každý člen vašej brigády? No, to je práve to, že na psa sú kladené určité požiadavky, ale na psovoda sú niekoľkonásobne vyššie tie požiadavky a kritériá. Keďže je to hlavne o psovodovi, musí si nájsť v prvom rade čas. Ďalšou podmienkou je samozrejme mať dostatok financií, keďže my sme dobrovoľní záchranári a všetky výjazdy, všetky tréningy, všetky prostriedky, ktoré potrebujeme na tréning, si hradíme sami. Takže to sú také dve veci, ktoré k tomu patria. Samozrejme auto, keďže sa častokrát presúvame aj niekoľko kilometrové vzdialenosti len kvôli jednému tréningu. Nájsť vyhovujúce plochy na trénovanie nie je jednoduché, hlavne tu v okolí Bratislavy. Takže častokrát chodíme za tréningami aj 50-60 km. Máte dostatok členov? Pri týchto podmienkach je to asi najväčší problém. Áno, to je práve problém. Nie každému sa do toho chce. Je to naozaj o tom, že psík, záchranár môže byť ktorýkoľvek, lebo tých disciplín v záchranárčine je veľmi veľa a každý ten pes si nájde uplatnenie. Či už v jednej, druhej alebo tretej disciplíne nemusí byť ten pes všestranne zameraný a zvládať všetky tie disciplíny, ktoré záchrančina obsahuje. No ale samozrejme psovod častokrát teda zlyháva skôr ako ten psík. Ako ten pes. Pretože naozaj nie je to práca pre princezny. Musíme liesť do tmavých pivníc, do kanálov, čiže psovod alebo teda človek, ktorý chce toto robiť, sa nesmie bať pavúkov napríklad. Takže je tam veľa vecí, ktoré ten psovod musí zvládnuť a tam to väčšinou zlyháva. Keď sa vrátim k tým psíkom, ktoré rasy sú vhodné na takýto výcvik? Je to úplne jedno? Je to v podstate úplne jedno, ak by som to mohla s takou nadsázkou povedať, tak záchrančina je vhodná pre každého psa, ale nie pre každého človeka. Takže naozaj malý pes má výhodu napríklad pri prehľadávaní v ruinách, kde sa oveľa ľahšie zmestí do otvorov úzkých, kam sa treba veľký pes nedostane, takže má výhodu tu. Veľký pes samozrejme ľahšie obehá veľké plochy, terén lesný a lesné porasty, ale zase keď je terén veľmi nepriechodný, tak zase tam sa využije menší psík, ktorý sa predsa len ľahšie do tých kríkov dostane ako taký veľký pes. A vaše najväčšie úspechy v brigáde? Rozdelila by som to na dve časti, na tú športovú časť a praktickú časť.
V tej športovej časti tam máme aktuálne dvojnásobnú majsterku Maďarska medzi nami. V plošnom vyhľadaní teraz aktuálne v septembri vyhrala veľký medzinárodný pretek na Donovaloch. Takže v tejto oblasti sa nám celkom darí. Ďakujeme. A v tej praktickej časti, neviem, či sa tam dá hovoriť o úspechoch, pretože vždy to praktické nasadenie je spojené s nejakou ľudskou tragédiou, takže nenazvala by som to úspechom, nazvala by som to skôr tými praktickými zásahmi. Zasahovali naši psovodi v Turecku pri zemetraseniach a na Tajvane, ktoré boli v 1999, tak. A potom sa nám samozrejme v rámci Slovenska podarilo dohľadať nezvestnú osobu, bohužiaľ už samozrejme bez známok života. Keď sa stratí napríklad dieťatko a rodičia vedia, že bolo v nejakej nebezpečnej zóne, tam by mohli pomôcť všetci práve z vašej brigády. Presne tak, presne tak. Netreba váhať, netreba čakať, pretože tam v týchto prípadoch sú každé minúty drahé a my už teda v spolupráci s políciou vieme prísť na miesto a vieme sa teda nejakým spôsobom zapojiť do toho pátrania a pomôcť.